Good evening, everybody. Dobrý večer vám všetkým. This is the biggest crowd of Slovaks I've been speaking to for many years. To je asi najväčšia skupina Slovákov, aké som kedy rozprával. Since I do not have very much time here with you, I will come to the point straight away. Keďže tu na vás nemám príliš veľa času, tak pôjdeme hneď k veci. What I usually deal with is insight meditation. Čím sa obyčajne zaoberám, je meditácia v hlave, which can be considered as the heart of the Buddha's teachings. ktorá sa dá považovať za jadro alebo srdce Budhovej náuky. When I say the Buddha, we go back over 2,500 years ago. Keď hovorím o Budhovi, tak sa vracame 2500 rokov dozadu. In a place very far away in what we call the present Nepal and in North India. Do miesta, ktoré je toto veľmi vzdialené a v súčasnosti sa volá Nepál alebo sever Indie. What he realized and thought about is something very close to all of you. To, čo si uvedomil, je niečo, čo je všetkým vám veľmi blízke. Because when you talk of spirituality, real happiness, it is something which can be found very close in every one of us. Pretože keď hovoríme o duchovne alebo ozajstnom šťastí, tak je to niečo, čo sa dá nájsť v každom z nás. This thing transcends all cultures, concepts, and even religion. Táto vec presahuje všetky kultúry, všetky náboženstva, všetky koncepty. When I first came from Asia to Europe, I was wondering whether I was able to communicate with the people here. Keď som prvýkrát prišiel do Európy z Ázie, tak som sa obával, že či budem schopný komunikovať s ľuďmi odtiaľto. I found that it was not difficult because the universal truths are the same. Zistil som, že to nie je až také ťažké, pretože univerzálne pravdy sú všade rovnaké. From the very beginning, the Buddha gave a very simple formula. Hneď od začiatku Buddha dal veľmi jednoduchý vzorec. Návod. There's suffering and there's happiness. Existuje utrpenie a existuje šťastie. There's a cause of suffering and a cause of real happiness. Existuje príčina utrpenia a príčina ozajstného šťastia. The cause of suffering is craving. Príčina utrpenia je chtivosť. The cause for happiness is wisdom. A príčinou šťastia je múdrosť. In the center of all this is the consciousness. A v centre tohto všetkého je vedomie. This is where the story begins. A tu začína náš príbeh. In the consciousness, there's this
two basic qualities. Vo vedomí sú dve základné kvality, charakteristiky. One is delusion, Jednou je zaslepenie, the other one is mindfulness. a druhou je všímavosť. These are the two things what one should learn to recognize from the very start. To sú dve veci, ktoré by sme sa mali naučiť rozpoznávať hneď na začiatku. You know what a child learns when he first grows up. Viete, čo sa dieťa naučí, keď vyrastie? Čo je prvé, čo sa naučí, keď vyrastie? What do the child first learn when he grows up in Slovakia? Čo sa deti na Slovensku učia ako prvé, keď vyrastajú? Can somebody answer me? Vie mi niekto odpovedať? I'm sure you have been small before. What was the first thing you learned? Určite ste boli menší kedysi. Čo bolo to prvé, čo ste sa naučili? How about you? Povedať mama. First thing was probably eating. They are saying here, say mother or to breathe. Moving around? In Thailand, the first thing they learn is mindfulness and clear comprehension. V Thajsku sa ako prvé naučia všímavosť a jasnú pozornosť. In Sri Lanka, Mano Bumbangama Dhamma Mano Seta Mano Maya. Mind is the forerunner of all things. Na Sri Lanke sa zase naučia verš z Dhammapady, ktorý bol recitovaný v originál Páli a znie, že mysel je predchodca všetkých vecí. Somebody didn't turn his phone off. Modern technology. It's really good. Modern month. You have a meeting somewhere else. In case I'm on call, no? In case somebody needs my help. Musím byť vždy po ruke v prípade, že niekto potrebuje moju pomoc. Nemôže si vypnúť telefón. Some yogis, if they're in trouble. Yeah, sometimes. In Burma, the child learns Dhamma the moment it is in the womb. V Barme dokonca sa dieťa naučí Dhammu ešte pokiaľ je v maternici. No, when the child is conceived, the mother recites Buddhist metaphysics when he's rubbing the stomach. Takže keď dojde k počatiu dieťaťa, tak matka recituje buddhistickú metafyziku a masíruje si to pri tom brucho. When he's born and is in the cradle, the mother sings Buddhist metaphysics. A keď sa narodí a je v kolíske a mama ho uspáva, tak mu spieva buddhistickú metafyziku. So, you see what people learn in Buddhist countries. Tu vidíte, čo sa ľudia učia v buddhistických krajinách. So the moment even in Malaysia, the moment the child begins to walk, he follows the father doing walking meditation. Dokonca aj v Malajzii, ako náhle dieťa dokáže chodiť, tak následuje svojho otca pri meditácii v chôdzi. It's not always the case, but sometimes. Nedieje sa to tak vždy, ale niekedy áno. So the first thing I think a person should learn when he grows up is mindfulness and clear comprehension. Takže podľa mňa prvá vec, ktorú by sa mal človek naučiť, je všímavosť a jasná pozornosť.
jasné porozumenie. This is also beginning to know the consciousness. To je začiatok spoznávania vedomia. Because a person, when he comes to this world, is going on a long journey. Pretože človek, keď príde na tento svet, začína dlhú cestu. What will he meet at the end of his journey? S čím sa stretne na konci tejto cesty? Once I wrote a poetry. Raz som napísal jednu básničku. Everyone is like a book. Každý je ako kniha, It tells you a story. ktorá ti povie príbeh. At the end of the book, will you be the hero or the fool? A na konci knižky budeš hrdina alebo blázon. What will the book be about? O čom bude tá kniha? The book should be about the story of mindfulness. Tá knižka by mala byť o príbehu, o všímavosti. That is the journey of mindfulness through life. To je cesta všímavosti cez život. Then it would be a great story of realization. Potom by to bol veľký príbeh o realizácii. You may hear a lot of books now about autobiographies. Možno ste videli veľa kníh o autobiografiou. Of people that climb the highest mountains. O ľuďoch, ktorí sa šplhajú na najvyššie hory. About kings and queens. O kráľoch a kráľovnách. About great rock stars. Veľkých rokových hviezd. What else? Čo ešte? At one time I loved to read biographies. Boli časy, keď som miloval čítať biografie. At one time. Kedy si? Not so much now. Už teraz moc nie. So, if you have not learned about mindfulness, let me give you a start. Pokiaľ ste sa ešte veľa nenaučili o všímavosti, dovolte mi začať. First, you must learn to look within your heart. Poprvé musíte sa naučiť pozerať v rozmedzi svojho srdca. Consciousness is a difficult word to understand. Vedomie je náročné, ťažké slovo na pochopenie. When I ask these psychologists and psychotherapists, they usually try to avoid the question. Keď som sa pýtal psychológov alebo psychoterapeutov, tak sa zvyčajne tomuto slovu vyhýbali. Alebo jeho vysvetleniu. And yet I think it's very not so difficult. Ale ja si myslím, že nie je až také ťažké. Because in many of these Asian countries, even simple people, when you ask them about consciousness, they know what you are talking about. Pretože v Ázii, aj keď sa toto spýtate jednoduchých ľudí, tak vedia, o čom hovoríte. Because they are always close to their heart. Pretože sú vždy blízko svojho srdca. In developed countries, they are more in the thinking and in their mind. V rozvinutých krajinách sa ľudia viac nachádzajú v mysliach a v myslení. Slovakia is not so bad yet. Slovensko na tom ešte nie je tak zle. You're not that developed. Not that complicated. Nie sme takí komplikovaní. Like people in America, very difficult. Ale napríklad ľudia v Amerike sú dosť nároční. So, to start with, we use the word heart.
Takže na začiatok použijeme slovo srdce. Heart is closer to feelings than thinking. Srdce je totiž bližšie k pocitom ako k myšlienkam. But when you look at your heart, don't try to be so emotional about it. Ale keď sa pozeráte na svoje srdce, nesnažte sa byť až taký emocionálny. So first, you can try now. Close your eyes. Môžeme to vyskúšať teraz. Zavrite si oči. And try to look and be conscious of your heart. Snažte sa pozrieť na svoje srdce. Buďte si vedomí svojho srdca. In the center of it will be some feelings and emotions. V jeho centre budú nejaké pocity a emócie. Around it will be some other mental states. Okolo neho budú nejaké ďalšie mentálne stavy. And further away will be all your thinking. A ešte ďalej bude všetko to vaše myslenie. If you keep your awareness in this, you'll find that there's an inner space. Pokiaľ sa vám podrží zanechať uvedomenie v tomto mieste, zistíte, že tam je vnútorný priestor. There's a kind of being or existence inside there. Je tam akoby určitý druh existencie, bytia. And who you think you are is only part of it. Tým, kým si myslíte, že ste, je iba časť toho celého. This is what we can call the consciousness. To je to, čo môžeme nazvať vedomie. Can you feel it? Cítite to? No? Yeah? Just let you think so. Nič? If you feel there's some emotion and feeling there, you're already beginning to know it. Pokiaľ cítite nejaké emócie a pocity, tak už ste na dobrej stope. If you look at it longer, the awareness grows to a larger area. Pokiaľ sa na to dokážete pozerať dlhšie, tak vedomie sa rozrastie do širšej oblasti. Now, this thing inside you, this heart inside you, can be clear or can be confused. Teraz táto vec, ktorá je u vás vnútri, to srdce, môže byť čisté alebo môže byť zmetené. And when it's clear, that means you have mindfulness. Pokiaľ je čisté, to znamená, že máte všímavosť. When you're confused, there's delusion. Pokiaľ je zmetené, tak je tam zaslepenie. The important thing is you have the free will to make it clear or let it be confused. Dôležité je, aby ste sa slobodne rozhodli, aby ste mali slobodnú voľbu, že či ho necháte čisté, alebo že či ho necháte zmetené. Yes. This free will does not work all the time. Táto slobodná vôľa nefunguje
stále. If you practice it regularly, you are more have access to it. Pokiaľ ju však trénujete pravidelne, tak narastie, budete mať viacej. You understand? Rozumiete? Sometimes people don't use the heart. Sometimes people say the mind. Niekedy ľudia nepoužívajú srdce, používajú myseľ. They say make your mind clear. Hovorí sa, nechajte svoju myseľ čistú. It's the same thing, but a different word. Je to tá istá vec, len iné slovo sa použilo. If your mind is clear, there's mindfulness. If your mind is confused, there's delusion. Pokiaľ je vaša myseľ čistá, je tam všímavosť. Pokiaľ je vaša myseľ zmetená, je tam zaslepenosť. It is a very important beginning knowledge because all happiness and good states in life and existence begin with this. Toto je veľmi dôležitá počiatočná informácia alebo vedomosť, pretože všetko šťastie v živote začína v tomto bode. Take for example, the moment you wake up in the morning. Zoberme si napríklad moment zobudenia, keď sa ráno zobudíte. Is your mind and heart clear or is it confused? Je vaša myseľ alebo srdce čistá alebo zmetená? If you can't wake up with a clear mind, then the rest of the day will tend to become clear. Pokiaľ sa zobudíte s čistou myslou, tak zbytok dňa je pravdepodobné, že zbytok dňa bude tiež čistý. If your mind is not clear but confused, then you have to clear your mind to start the day right. Pokiaľ vaša myseľ nie je čistá, tak by ste ju mali očistiť a tak začať deň. What usually people do, ordinary people do to get something like that would be maybe they get up and say a prayer. Čo zvyčajne ľudia robia, aby sa im to podarilo, tak sa zobudia a modlia sa. Sometimes they get up and do some yoga or exercise. Alebo robia jogu alebo nejaké iné druhy cvičenia. If you want to do it more directly, then you try to arouse your mindfulness through Vipassanā exercises. Pokiaľ máte záujem to robiť priamejšou cestou, tak je dobré praktikovať meditáciu Vipasana. Take for example, even if a person practices some simple concentration. Zoberte si napríklad človeka, ktorý praktikuje nejaké cvičenia jednoduché cvičenia na koncentráciu. When people practice meditation, usually they practice concentration. Zvyčajne, keď ľudia meditujú, tak meditujú na koncentráciu alebo praktikujú koncentračné metódy. For example, they may do some mantra chanting. Napríklad môžu spievať mantry. They have this mala beat and they say Om Mani Padme Om, Om Mani Padme Om. Napríklad majú gorálky a spievajú si Om Mani Padme. Yeah? Or they do some visualization. Alebo si niečo predstavujú, vizualizujú. Yeah? Sometimes they use the breath in out. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Inokedy si zase všímajú svoj dých, nádych, výdych, nádych, výdych. Dnu von. Because they understand that if they concentrate the mind and they don't let it run away all over, you become peaceful. Pretože si uvedomujú, že keď si koncentrujú myseľ na jeden bod a nenechajú lietať dookola, tak dosiahnú kľud. Not necessary. Nie vždy. Many people try to, they end up with a headache. Mnohí ľudia to skúšajú a skončia s bolesťou hlavy. Yeah.
The point in meditation is not concentration, it is mindfulness. Základ meditácie nie je koncentrácia, ale všímavosť. To check whether you're mindful or not, you look into 3 basic qualities. Ak chcete zistiť, či ste všímaví alebo nie, pozrite sa na 3 základné kvality. First is clarity. Prvá je jasnosť. Second is peacefulness. Druhá je kľud, mier. Third is softness. A tretia je jemnosť. Look at your consciousness, your mind. Is it clear? Pozrite sa na svoju myseľ, na svoje vedomie. Je jasné? Čisté? If you don't know what a clear mind is, imagine bright lights or crystal. Pokiaľ neviete, čo je to čistá myseľ, predstavte si jasné svetlo alebo kryštál. You can imagine the crystal or bright light, then the mind becomes very bright and clear. Keď si predstavíte jasné svetlo alebo kryštál, tak myseľ sa stáva veľmi jasná. Peacefulness. Kľud alebo mierumilovnosť. If your mind is disturbed, then it is not peaceful. Pokiaľ je vaša myseľ rozrušená, tak nie je kľudná. If you are angry and anxious, you're not mindful. Pokiaľ ste nahnevaní alebo rozrušení, tak nie ste všímaví. Then if you go to a nice, simple place, very quiet, there's a beautiful lake, then your mind calms down. Then you know what peacefulness is. A keď sa potom presuniete na nejaké kľudné, pekné miesto, napríklad nejakému jazeru, tak sa vaša myseľ ukludní, stíši a vtedy si možno uvedomíte, čo je to čistá myseľ. Again, if your mind is rigid, your mind is stubborn, your mind is angry, then your mind is not soft. Pokiaľ je vaša myseľ tvrdá, nepoddajná, tak potom nie je mäkká. Your mind has compassion, your mind has loving kindness, your mind is soft like cotton wool, then you're mindful. Pokiaľ je vaša myseľ plná milujúcej láskavosti alebo súcitu, tak potom je vaša myseľ jemná. So you check on these 3 qualities: clarity, peacefulness and softness. Takže je dobré skúsiť sa pozrieť na tieto 3 kvality. Jasnosť, mierumilovnosť a jemnosť. You try to arouse and develop these 3 qualities. Snažíme sa zvýšiť alebo rozvíjať tieto 3 kvality. After a while, we will give you a small exercise to help you to bring up these 3 qualities. Za chvíľu vám ukážem jednoduché cvičenie, ktoré vám pomôže tieto 3 kvality zvýšiť. When you have these qualities in your mind, in your heart, then you can start concentration. Pokiaľ máte tieto kvality v mysli alebo v srdci, potom môžete začať praktikovať koncentračné metódy. You can use any object you like. Of course, some objects are better than others. Môžete použiť hociaké objekty, aké by ste chceli, ale samozrejme niektoré objekty sú vhodnejšie ako druhé. If you can keep your mindfulness on one object for longer time, then right concentration of mindfulness is different. Pokiaľ sa vám podarí udržať koncentráciu na jednom objekte dlhšiu dobu, tak sa rozvinie správna všímavosť. And the mindfulness, the peaceful mind, the clear mind becomes powerful. Potom sa všímavosť a tá čistá myseľ stane veľmi silnou. Or if you wish again, you can say the peaceful heart, the clear heart become very powerful. Potom sa tá kľudná myseľ alebo kľudné srdce stane veľmi silnou. When it becomes powerful, then it is very useful for you and everyone around. A keď sa stane takto veľmi silné, tak je veľmi užitočné ako pre vás, tak aj pre ľudí okolo vás.
Do not underestimate short periods of meditation. Nepodceňujte krátke periódy meditácií. I think if a person can keep his mind concentrated on a mindful state for 5 minutes continuously, it can be a big difference. Pokiaľ sa vám podarí držať myseľ všímavo a koncentrovanú aspoň po dobu 5 minút, už to dokáže spraviť veľký rozdiel. When you ask people to come for retreats 1 week, oh, very difficult. I have so many things to do. Keď sa spýtate ľudí, že či by išli na zásed, napríklad na týždeň, že vám povedia, to je veľmi ťažké, mám toľko veľa vecí, ktoré musím spraviť. Even half an hour a day also can be very difficult. Dokonca aj pol hodina denne dokáže byť niekedy veľmi náročná. Especially when you have many children around screaming. Špeciálne keď máte okolo veľa detí, ktoré jačia a kričia. But if I tell them, can you have 1 minute of meditation a day? Ale keď sa vás pýtam, dokážete mať 1 minútu meditáciu denne? And there's no excuse. Tak tam už by nemali byť žiadne výhovorky. You go to toilet also more than 1 minute. Dokonca ísť na záchod trvá viac ako 1 minútu. And you can get many 1 minute meditation. A dokážete si spraviť veľa 1-minútových meditácií. You can start by 1 minute the moment you wake up. Môžete napríklad začať 1 minútou v momente zobudenia. You can get 1 minute before you sleep. A potom si dať 1 minútu predtým, než zaspíte. You already have 2 minutes. No, už máte 2 minúty. Somewhere in between in the morning you can get another minute. Niekde medzi tým si môžete dať ďalšiu minútu. Somewhere in the afternoon you can get 2 minutes. Tam si môžete po obede pridať 2 minúty. You already have 5 minutes. Tu už máte 5 minút. So usually when you start with 1 minute you can end up with more than 1 minute. A zvyčajne, keď začínate s 1 minútou, tak skončíte s viacerými. Imagine what would you, when your 1 minute is having peace, when you're not meditating, what you're doing. Predstavte si, čo robíte, keď... sorry. If you're not meditating in that 1 minute, what would you be doing? A čo by ste robili, kebyže nemeditujete tú 1 minútu? You'd probably be just thinking. Možno len myslíte. So, it would be good firstly to say that everyone here, if they can try to be mindful, more mindful every day, 1 minute or more than 1 minute, you will make a change in your life. Takže dá sa povedať, že pre každého z vás by platilo, že pokiaľ sa vám podarí meditovať minútu alebo trochu dlhšie ako 1 minútu, tak to spraví zmenu vo vašom živote. Few minutes of meditation. Dobre, tak môžeme vyskúšať pár minút meditácie. Then we have some questions and answers. Potom bude priestor na otázky a odpovede. Then we have a short break. Potom máme malú prestávku. And after that we can go into loving kindness meditation. Potom si môžeme dať meditáciu milujúce láskavosť. This is also another very important meditation, especially with living with people. To je ďalší druh veľmi dôležitej meditácie, speciálne keď žijeme s druhými ľuďmi. When two people come together, two things can happen. Keď sa stretnú dvaja ľudia, môže sa udiať dve veci. Either you get along or you don't. Buď spolu vychádzate, alebo nie. So you must well get along. Takže mali by ste spolu vychádzať. But getting along is not so easy all the time. Ale vychádzať spolu dobre stále nie je až také jednoduché. And so you have to learn to practice loving kindness.
A tak by ste mali praktikovať alebo naučiť sa praktikovať túto meditáciu milujúcej láskavosti. This is the immediate remedy for anger, depression and all those terrible things. Je to okamžitý liek pre hnev a depresiu a všetky tieto veci. Okay? Now we try some minutes of mindfulness meditation. Teraz vyskúšame pár minút meditácie všímavosti. You ready? Ste pripravení? Then you can ask questions. Potom sa môžete pýtať. Looking for some watch or clock. Okay. Yeah. Yeah. Now close your eyes. Zavrite si oči. Take deep breath. Zhlboka sa nadýchnite. As you breathe out, relax. A ako vydychujete, uvoľnite sa. As if you breathe out all your stress. Ako keby ste vydýchli všetken váš stres. As if the relaxation goes into every cell of your body. Nech uvoľnenie prestúpi do každej bunky vášho tela. Keep taking deep, slow breaths. Pokračujte v hlbokých, kľudných nádychoch. Now relax the top of your head. Uvoľnite vrchol vašej hlavy. Relax your forehead. Uvoľnite si čelo. Relax your eyes. Uvoľnite si oči. Relax your nose and face. Uvoľnite si nos i celú tvár. Relax your mouth and jaws. Uvoľnite ústa a čeluste. Relax down into your throat. Ďalej uvoľnite dolu do vášho hrdla. Relax the back of your head to the neck. Uvoľnite zátylok. Až po krk. Relax your shoulders. Ďalej si uvoľnite ramená. Relax your arms down to your hands and fingers. Uvoľnite svoje ruky cez ramená až dolu k prstom. Relax the chest. Uvoľnite si hrudník. Take a deep breath and let, as you breathe out, let a sense of deep peace sink into your chest. Zhlboka sa nadýchnite
A ako vydychujete, nechajte hlboký mier prestúpiť vašim hrudníkom. Relax the abdomen and deep into the abdomen. Uvoľnite si brucho a hlboko do brucha. Relax your back down to the buttocks. Uvoľnite si chrbát až dolu k zadku. Relax your legs down to the feet. Uvoľnite si nohy až dolu k chodidlám. Now try to feel the tingling feelings at your toes and foot. Skúste precítiť tie štedlivé pocity na vašich prstoch na nohách a na chodidle. Feel the tingling feelings at your fingers and hands. Precíťte tieto štedlivé pocity aj na prstoch, na rukách. Feel the warmth and pressure at your buttocks. Precíťte teplo a tlaky na zadku. Feel the body warm and other sensations up to the head. Precíťte teplo tela a ostatné počitky, ktoré vedú až hore k hlave. Relax again from the top of the head to the neck. A opäť začnite uvoľňovať od vrcholku hlavy až po krk. Relax the shoulders, down the arms to the fingers. Uvoľnite ramena, dolu rukami až k prstom. Relax the chest, down to the abdomen. Uvoľnite si hruď až dolu k bruchu. Relax the back, down to the buttocks. Uvoľnite si chrbát až dolu k zadku. Relax the legs, down to the feet. A uvoľnite nohy až dolu k chodidlám. Feel again the sensations of the legs, hands and buttocks. Opäť precíťte pocity na chodidlách, rukách a na zadku. Feel the sensations in the body of the head. Precíťte pocity na tele až k hlave. Tell your mind and heart to become clearer and clearer, brighter and brighter. Povedzte svojmu srdcu a svojej mysli, aby bola čistejšia a čistejšia, a jasnejšia a jasnejšia.
heart to become more and more peaceful. Povedzte svojmu srdcu, aby bolo viac a viac kľudné. Tell your awareness to be more and more soft. A povedzte svojmu vedomiu, aby bolo viac a viac jemné. Feel the peacefulness and the softness that is inside you. Precíťte ten kľud a jemnosť, ktorá je vo vnútri vo vás. Now what you can do now is slowly put your hand on the upper part of your abdomen. A čo môžete spraviť teraz, je, položte si ruku na hornú časť vášho brucha. The place is around the diaphragm region. To miesto je v hornej časti brucha. When you breathe in and out, this part naturally rises and falls. Keď sa nadýchujete a vydýchujete, tak táto časť prirodzene stúpa a klesá. It's just like a child is going to sleep, you feel the breath. Je to ako dieťa, ktoré keď zaspáva, tak cíti svoj dých. Difference is, in this case, the awareness is clear. Rozdiel je v tom, že teraz je vedomie alebo uvedomenie jasné. You're like sitting by the beach, watching the wave rise and fall. Ako keby ste sedeli na pláži a pozorovali vlny, ako stúpajú a klesajú. The moment you lose your mindfulness, you're either thinking or sleeping down. V momente, ako stratíte svoju všímavosť, tak buď myslíte, alebo ste zaspali, máte otúpenú mysl. And quickly bring back your awareness, mindfulness, and follow again this breath. Tedy rýchlo prídete svoje uvedomenie, svoju všímavosť späť a pozorujte dých. Your hand is tired, you can change the hands. Keď sa vám ruka už unavila, môžete si vymeniť ruky. When you're used to it, you don't have to put your hands, you can still feel. Keď sa na to zvyknete, nemusíte mať ruku na bruchu a môžete to stále cítiť. When you cannot feel your breath, again you can strip your awareness through the body from head to feet. Pokiaľ nedokážete cítiť svoj dých, tak môžete si prechádzať všímavosť cez telo, od hlavy až k nohám. In this way, you can keep your mindfulness following the body processes. Týmto spôsobom sa vám podarí udržať všímavosť, aby pozorovala telesné procesy. This will later bring you to be more aware of the inner mental processes. Toto vás neskôr privedie k väčšiemu uvedomeniu vnútorných mentálnych procesov.
Okay. Open your eyes. Môžete otvoriť oči. How do you feel? Tak, ako sa cítite? Feel your mind more quiet? Máte pocit, že je vaša myseľ tichšia? Very simple exercise. Veľmi jednoduché cvičenie. Anytime you can do it. You can sit down on a chair, at home or in a park. Môžete si hocikedy sadnúť na stoličku, buď doma alebo v parku. Or even when you're lying in bed. Alebo aj keď ležíte na posteli. Just learn to stop the thinking. Stačí, keď sa naučíte zastaviť myslenie And to be more aware. a byť viac vedomý. Any questions? Nejaké otázky? No questions. Žiadne otázky? Yeah. Yeah, how about it? Po slovensky, ak bude treba, tak je tu putujúci mikrofón. Zdá sa, že meditácia by mohol byť všeliek pre svetové problémy. Možno, že aj pre naše problémy minority na Slovensku. Čo si o tom myslíte, ak sa teraz rómsku komunitu? Well, all the gypsies can learn to meditate. Then they won't have problem with gypsies. Pokiaľ by sa všetci Rómovia naučili meditovať, tak by ste s nimi možno nemali také problémy. So the only thing is you try to get them to meditate. Jediná vec je, že mali by si sa, je dosť ťažké sa pokúsiť ich priviesť k tej meditácii. Ešte niekto tam má otázku? See, meditation we go back to the root of all our problems. Pozrite sa, v meditácii ideme ku koreňom všetkých našich problémov. All problems end up come from the mind. A všetky problémy začínajú v mysli. If there's no mind, then there's no problem. Pokiaľ nie je mysle, nie je problémov. Even if the world breaks apart, you're not there. Aj keby sa svet zrútil, vy tam nie ste. You say, oh, I'm so sad, I'm going to die. No, a povedali by ste, ja som budem taký smutný, že zomriem. What's wrong with dying? Everybody dies. Čo je na tom, že zomriete? Každý zomrie. Yeah? It's a natural process. Je to prirodzený proces. Just be mindful and die peacefully. Stačí byť všímavý, potom umriete kľudne. There are different ways to solve a problem. Sú rôzne spôsoby, ako vyriešiť problém. Nowadays, people use psychological ways, such as psychotherapy. V súčasnosti ľudia používajú rôzne psychologické veci, ako psychoterapia. And in meditation, we deal with it at the existential level. Pri meditácii sa s tým stretávame alebo zaoberáme na existenciálnej úrovni. In existential way, when you deal with it, you deal with all the problems at once. A keď sa s tým zaoberáte na existenciálnej úrovni, tak sa vám podarí odstrániť všetky problémy naraz. When somebody comes to me, they have a problem, I say, I know what the problem is. I know. Pokiaľ niekto ku mne príde a povie mi, že má nejaké problémy, tak ja mu poviem, no ja viem, aké máš problémy. I said, how do you know? Can you read my mind? A oni sa väčšinou pýtajú, ako to vieš, že dokážeš čítať mysle? Actually, very simple. There are only 4 problems in the world. Cvičenie je to veľmi jednoduché. Sú len 4 problémy na svete. First problem, money problem. Prvý problém, peniaze. Second problem, heart problem. I love you, you don't love me. Druhý problém sú problémy srdca. Ja ťa milujem, ty mňa nemiluješ. Third problem,
pain here, pain there, go to die. Tretí problém, bolesť tu, bolesť tam, zomriem. To sú tie zdravotné problémy. Fourth problem is a spiritual problem. Why me? Štvrtý problém je duchovný problém. Prečo ja? Simple. It's not difficult to guess which one. To som tieto 4, ale zvyčajne nie je ťažké uhádnuť, ktorý. But the most important thing is the fourth problem. If you solve the fourth problem, all problems are solved. Ale to najdôležitejšie je ten štvrtý. Pokiaľ sa vám podarí vyriešiť ten štvrtý, tak vyriešite všetky. Why? Give you an example. Prečo? Dám vám príklad. I don't have money, what to do? Nemám peniaze, čo mám robiť? Become monk and meditate, so don't worry. Stanete sa mníchom, začnete meditovať, problém peniaze vyriešený. Second problem, I love you, you don't love me. Druhý problém, milujem ťa, ty mňa nemiluješ. I don't meditate, become monk or nun and meditate, you can have babies, I don't care. Opäť začnete meditovať, a stanete sa mníchou, mníškou a uvedomíte si, no, ty môžeš mať deti a mňa to už nezaujíma. That's spiritual happiness. Pretože mám duchovné šťastie, duchovnú radosť. Whenever you're sick, Keď ste chorí, the worst thing when you get sick is you die. najhoršia vec, ktorá sa môže stať, keď ochoriete, je, že zomriete. So before you die, meditate, so you die peacefully. Predtým, než zomriete, meditujte, aby ste zomreli v kľude. For Buddhists, they say if you die peacefully, you'll be born in an even better state. Pretože buddhisti hovoria, že keď zomriete v miery alebo v kľude, tak sa znovu zrodíte ešte v lepšom stave. And what's the best way to solve your existential spiritual problem? Meditate. A čo je najlepšia vec, ako vyriešiť vaše existenciálne alebo duchovné problémy? Meditujte. Meditation is very good. Solve everything. Vidíte, meditácia je veľmi dobrá, vyrieši všetko. But it's not just solving problem. It's getting the finer and more lasting type of happiness. A nie je to len o riešení problémov, je to aj o získaní jemnejšieho a trvalejšieho šťastia. This is all in the mind, all in the heart. Všetko je to len v mysli, všetko je to v srdci. Yes. Somebody has some other questions. Nejaká ďalšia otázka? Sa chcem spýtať, že teraz sa rodí veľa detí, ktoré sú veľmi nepokojné, či sa dá deti učiť meditovať, teda dá sa samozrejme, ale že či to neškodí proste tým deťom, či je to vhodné. You know how to teach them, it's not dangerous. Even driving, you know how to teach, it's not dangerous. You don't know how to drive, it is dangerous. In terms of driving. But meditation is less than dangerous than driving. Nie je to nebezpečné, pokiaľ viete, ako ju učiť. Pokiaľ viete, ako učiť šoferovať, tak to nie je nebezpečné. Pokiaľ neviete, ako šoferovať, tak to môže byť nebezpečné, ale meditácia je ešte menej nebezpečná ako šoferovanie. Meditation for children, it is possible. It depends on which child. Meditácia pre deti je možná, záleží len na tom, aké dieťa. With disorder, you know, with attention disorder. Of course. Mindfulness is good. Všímavosť je dobrá. Just you say mindfulness of daily activities. To znamená všímavosť denných aktivít. Just to give them simple exercises to be mindful. Dajte mi nejaké jednoduché cvičenia, aby boli všímaví. First thing is to slow down. Prvá vec je spomaliť. For example, you have to teach a child to slow down in everything they do. Prvá vec je naučiť dieťa, aby spomalilo pri všetkom, čo robí. Breathing. Dých. Breathing calms down the whole system. Whole system. Dých ukludňuje celý systém. Of course, children, you cannot have intensive meditation. What you can do is regular meditation.
slowly increased. Samozrejme, že s deťmi nemôžeme ísť na intenzívne meditačné zásady, ale môžu byť časté, krátke meditácie, ktoré sa môžu postupne zvyšovať. Another important thing with children is you get a group of them. Ďalšia dôležitá vec s deťmi je, aby ich bola nejaká skupina. It's easier to train a group than a single child. Jednoduchšie je trénovať skupinu ako jedno dieťa. In Asia we have this Dharma classes, so to say. V Ázii máme hodiny dámy, takže je to ľahké. Je to ďalšia otázka? What are Dharma classes? It's like what they say, here you have this church classes. Je to niečo ako keď sa chodí na faru na náboženstvo. Tak, náboženstvo, hej. Vipassana vyznieva teda ako niečo, čomu sa človek môže venovať, pokiaľ je mníchom. Je možné sa intenzívne zaoberať Vipassanou, aj pokiaľ je človek laik. A moja otázka smeruje k tomu, či je možné dosiahnuť niečo ako stav mysli, ktorý je ako mníchstvo. Vipassana Zostať laikom. Usually training lay people. Zvyčajne trénujem laikov, aby meditovali. They can meditate. A vedia meditovať. See those two young men there? Vidíte tam tých dvoch dolu? Saša, stand up. These are my two Stand up. young assistants. Oni práve prišli s pamätem. And that one is a Hungarian young man. Jeden je maďarský mladý muž, They are very good meditators. veľmi dobrý meditujúci. Now they follow me around for months. Teraz ma sledujú, alebo teda nasledujú mesiace. For example, they can stay in concentration for 2-3 hours, no problem. Napríklad dokážu zostať v koncentrácii po 2-3 hodiny bez problémov. And they go for intensive meditation for months. Napríklad chodia na intenzívne meditačné zásady, ktoré trvajú mesiace. So they live a lay life. Ale žijú laickým životom. Of course, they observe some disciplinary rules. Samozrejme, že majú nejaké morálne alebo disciplinárne pravidlá. For example, the 5 basic precepts. Napríklad máme 5 základných predsavzatí. No taking of life. Nezabíjanie. No taking of things not given. Nebranie veci, ktoré nie sú dávané. No sexual misconduct. Žiadne nesprávne sexuálne praktiky. No telling of lies. Vyhýbanie sa klamaniu. Sometimes they talk nonsense, of course. Zvyčajne rozprávajú nejaké blbosti. And then no alcohols. A posledná je žiaden alkohol Or smoking. alebo fajčenie. No drugs. No drugs. No ganja. Žiadne drogy, žiadne marihuana. You go for intensive meditation, it's not difficult to get states of concentration. Pokiaľ idete na intenzívne meditácie, tak nie je náročné dosiahnuť intenzívne stavy koncentrácie. It depends on individual. Záleží to na jednotlivcovi. For the Western mind, the most difficult thing is to be able to stop the thinking. Pre západnú myseľ je najťažšia vec zastaviť myslenie. For some time, not all the time. Aspoň na chvíľu, nie je navždy. You can do that, no problem. Pokiaľ to dokážete, tak nemáte problém.